takže postele, krásna, dobrá matracka, fantázia. No dáme si takto pekne na šesku. Čože? Tak ma hnevaj sedničku. S hadom v živote. Na pihľačoch. Že prídu pekné postele a to ježko to nojí. Scary movie, posraté, plno krvi a čo ja viem čo tam. Horor. Posratá posteľ. A mám to dať na 5. Toto je normálna, chudobná posteľ. Známe, normálne, na zemi, no a čo? Môže byť na 3 kľudne, už keď nie, so smeťmi nie. Toto som mala dať na miesto hada. To musí byť ešte horšie, lebo hada vieš odohnať, ale smeti a smrada, fúj. A musím to dať na 2. Ježiš, a vieš, kam som dala nádhernú 6 posteľ. No pozri sa, čo mi ostalo.